Vítajte v Readmio. Prinášame vám nový spôsob, ako čítať deťom. Ako sa Chrontulienka a Chrontáčik skamarátili. Druhá časť zo série rozprávok Braňa Jobusa. Chrontulienka. Wow, to je krásne. Sama špinka a prach, to je nádhera. Pochvaľovala si Chrontulienka prostredie pod Jalafášovou postelou. Keďže ju prepadol riadny hlad, začala sa svojimi chápadielkami načahovať za všetkou špinou, na ktorú dočiahla, a spokojne to tlačila do seba. Čím viac papala, tým viac bolo poupratované. Nuž ale keď sa nemohla nasítiť, vyplazila sa spopod postele a pustila sa pojesť špinu z celej Jalafášovej izby. Teda, to je maškrta. S týmto chlapcom špinďurom si ja budem rozumieť. Tak nadhrne zanedbaná izba a on, ako si pekne spinka. Určite sa neumýval. Je tak krásne chrontavý nádhera. Hladila si Chrontulienka plné brúško v už vyleščenej Jalafášovej izbe a zaliezla naspäť pod jeho postel. No veru, ale riadne narástla, lebo sa tam už ledvaže vteperila. Ráno začalo svitať a maminka Gizela Ontáčiková šla ihneď z kúpeľne a zo záchodu, tak ako to už bývalo zvykom, zobudiť syna do školy. Otvorila dvere a okamžite zmeravela. Prišiel šok, z ktorého sa nevedela pár sekúnd spamätať. Následne zavrela dvere. Potom ich znovu otvorila, aby sa presvedčila, či sa jej to nesníva. A celá vyplašená letela za svojim mušičkom Jalafášom Ontáčikom starším s nevídanou správou. Poď sa pozrieť! Stalo sa niečo neuveriteľné! Náš syn má upratanú izbu! Oznamovala zvýšeným hlasom a s vyplešenými očami túto sci-fi správu. Jalafáš starší odložil cirokovú kefu, s ktorou si práve čistil monterky do práce, pozrel do kalendára, či náhodou nie je 1. apríl a či si z neho manželka nestriela. Pozrel ešte raz na ňu a riekol: Čože? Upratanú izbu? To zjem túto cirokovú kefu, keď je toto pravda. Vyslovil neveriacky a odprisahal, že to tak naozaj urobí, ak ho manželka neklame. Samozrejme, prv ako sa spolu vybrali nazrieť do detskej izby, ešte dokefoval svoje montérky. A naozaj, všetko vyleštené, vyumývané, vyupratované. V izbičke nebolo vidieť ani len štipku prachu. A Jalafáš mladší si spokojne chrapkal a vôbec o ničom nevedel. Synček náš, my ťa tak ľúbime a vážime si ťa. Ty si nás takto milo prekvapil a upratal si izbu. To je neuveriteľne krásne. S nadšením sa rozplývali rodičia nad svojim synom, ktorý pomalinky začínal otvárať ešte dolepené oči. Rozkúkal sa po izbe, vyskočil z postele a s hrôzou zakričal: Mama! Táto, čo sa to tu deje? Jalafáško absolútne netušil, čo sa to v jeho izbe stalo. No keďže už bolo veľa hodín, museli sa s touto nevysvetliteľnou záhadou čo najrychlejšie zmieriť, každý po svojom.
Pripomienka v mobile už totižto dávala jasný signál, že už o chvíľu treba ísť do práce. Rodičia si mysleli, že ich syn im pripravil veľmi milé prekvapenie a syn si zase myslel, že je ešte oťapený a iba sa mu to sníva. Zostal sedieť na posteli ako omráčený, mama išla zatiaľ pripraviť raňajky a otec sa išiel prezliec do pracovného. Ako tam tak Jalafáš sedel na svojej posteli, zrazu sa začala Chrontulienka zdvíhať. Fúha, to čo sa deje? Zľakol sa Jalafáš a v tom opäť postel sa jemne nadvihla, aspoň tak do výšky 10 centimetrov, až to zarachotilo. To sa totižto pod ňou pretáčala prejedená Chrontulienka, ktorá sa ledva vyteperila spod postele, utočila sa na Jalafáša a prihovorila sa mu. Ahoj, ja som nejaká Chrontulienka. Natiahla svoje špinochápadlo k Jalafášovi. Ten si ešte raz pretrel zakarpinované oči, natiahol k neznámej oblúdke svoju pravicu a dal jej poriadneho tlapaka, tak ako sa patrí. Ja som Jalafáš Ontáčik mladší a všetci mi hovoria Chrontáčik. Predstavil sa celkom vylakaný a po podaní ruky Chrontulienke mu aj tá zostala konečne čistá a umytá. Chrontulienka to mala ako zákusok a potom pokračovala. Áno, ja som ti upratala izbu, lebo ja papám špinu a veci podobné. Viem, čo je tvoje hobby a som naozaj rada, že som sa zjavila práve pri tebe. Pochválila sa dobre najdená. A bolo nad opraté vysavačové vrecúško jasné, že si spolu budú veľmi dobre rozumieť. Raňajky! Zakričala maminka na svojich rodinných príslušníkov. Jalafáš ukázal Chrontulienke prstom priloženým na pery, nech je ticho, zamával jej na pozdrav a pošepkal. Teším sa, keď prídem zo školy domov. Počkaj ma pod postelou. Pššt. Zasičal na záver ako had. Zavrel na izbe dvere, aby jeho novú kamarátku neobjavili a odišiel do kuchyne. Na stole už rozvoniaval čerstvý chlebík s nakrájanými rajčinami, sirčekom a salámou. Len otec, Jalafáš starší, mal na tanieri položenú cirokovú kefu. Mama sa usmiala na syna v momente, keď otec prišiel do kuchyne a riekol. Toto čo má zase byť? Nuž, dobrú chuť ti želáme. A všetci sa začali smiať, lebo umytú pravačku svojho syna videli šťastní rodičia asi tiež poprvýkrát v živote. Chrontulienka, Chrontulienka, keď je hladná, je tenká. Chrontulienka, Chrontulienka, keď špinku spápa, je veľká. Chrontulienka.